Premiér Robert Fico čelí neustálemu prúdu obviňovania zo strany médií, ktoré podľa neho nekriticky preberajú informácie od jeho politických oponentov. Aby vám ďalšie zaujímavé video neuniklo, odoberajte náš kanál a nezabudnite kliknúť aj na zvonček. V sérii statusov na sociálnych sieťach vyjadril rozhorčenie nad tým, ako novinári, ako Marek Vagovič, Monika Tódová či redaktori TV Markíza šíria nepodložené tvrdenia a skreslené fakty s jediným cieľom poškodiť jeho meno a súčasnú vládu. Tieto útoky však nevníma len ako osobné, ale ako prejav hĺbšej krízy v slovenskej žurnalistike, ktorá sa podľa neho nezastaví pred ničím. V jednom zo statusov Fico rázne reaguje na komentár Mareka Vagoviča v denníku Postoj, kde ho novinár obviňuje z údajného tajenia majetku. Fico v minulosti tajil, koľko platil Bašternákovi za prenájom luxusnej rezidencie v Bonaparte, napísal Vagovič. Premiér to označuje za lož a pripomína, že denník SME už v roku 2012 uviedol, že cena za prenájom bola štandardná. Rovnako odmieta tvrdenie o zatajení kúpy bytu od poslanca Muňka. Nechápem, ako sa dá zatajiť kúpa bytu, ak kataster uverejní vaše vlastníctvo. Fico Vagovičovi odkazuje, aby sa radšej pozrel na majetky opozičných politikov ako rodiny Michala Šimečku a žiada od Postoja ospravedlnenie za šírenie týchto špinavostí. Ďalší incident sa týka TV Markíza, ktorá premiéra obvinila z rozporu medzi jeho vyhláseniami na výbore pre európske záležitosti a konaním na zasadnutí Európskej únie v Bruseli. Fico v statuse uvádza, že ráno jasne povedal, že nepodporí sankcie brániace mieru medzi Ukrajinou a Ruskom. No v Bruseli o sankciách ani nehlasoval, lebo neboli na programe. Spýtal som sa redaktora TV Markíza pána Prôčku, či za každú špinavosť voči mojej osobe dostáva osobitné prémie, píše premiér, čím poukazuje na to, že médiá si vymýšľajú kauzy bez dôkazov. Táto práca novinárov, ktorí bez rozmyslu preberajú tvrdenia jeho politických súperov, podľa neho prekročila všetky medze. Najsilnejšie slová si Fico nechal na kauzu s údajnou vilou v Chorvátsku. Médiá, vrátane Moniky Tódovej, ho týždne obviňovali, že tam stavia či vlastní nehnuteľnosť, hoci nič nevlastní. Týždeň som na titulných stranách všetkej slovenskej mediálnej špiny. Tomu sa hovorí úlovok. Škandál ako sviňa. Fico v Chorvátsku nič nevlastní, píše ironicky. Po vyvrátení týchto tvrdení Tódová podľa neho zo zúfalstva tvrdí, že na to ani nemá peniaze. Premiér tento mediálny hon označuje za smutný pokus o jeho mediálne zavraždenie, ktoré nasleduje po skutočnom atentáte v Handlovej. Práve táto nekritická novinárska kampaň, podnecovaná jeho oponentmi, viedla k atmosfére nenávisti, ktorá vyústila do pokusu o jeho život. Na záver Fico oznamuje, že sa telefonicky ospravedlnil majiteľovi domu v Chorvátsku, ktorý médiá mylne označili za jeho, a dohodol sa s ním na letnom prenájme ako kompenzáciu za spôsobené nepríjemnosti. Týmto krokom ukazuje, že napriek špine, ktorú na neho novinári lejú, ostáva pevný a hľadá praktické riešenia. Slovenská žurnalistika, poháňaná posadnutosťou jeho kritikov, stratila objektivitu. Možno je na čase pozrieť sa na mediálny zákon. Budeme radi, ak sa zapojíte do diskusie v komentároch a vyjadríte svoj názor. Ak sa vám video páčilo, budeme radi, ak nás budete aj odoberať a sledovať ďalej. Politika denne.